ešte spí. V hlave mi otázky, kto vlastne som ja kým. Každý nový deň je nepísaný list, na ktorom hľadám svoj vlastný zmysel ísť. Nie zlato, nie sláva, nie prázdny smiech, iba pokoj v duši a čestný môj beh. Slovenský raj je môj chrám pod nebom. Chodník je učiteľ, vietor je svedkom. Raz pešo, raz bicykel, reže ten kraj. Stromy mi šepkajú, nádej si stráž. Keď slnko hladí skaly aj rieky, viem, že život má tisíc podôb navždy. Aj keď sa občas svet zatiahne tmou, v srdci si nosím vlastnú oblohu. Ja kráčam ďalej, aj keď fúka vietor. Dobré a iné moje, ja vedú večný spor. Raz kričím silou, raz ticho mlčím, no nikdy pred vlastným deňom neutekám. Život je melódia, raz bol, raz dur, niekedy výstup, inokedy pád do búrok. Dokým mi srdce udiera svoj takt, budem si veriť zás. Mám svoju dušičku, čo rozumie slovám, keď jeden padá, druhý ho schová. Neláska s filmom, skôr pevný most, čo drží človeka, keď prichádza noc. Morálne si pomáhame nájsť správny smer, keď život zamotá svoj zvláštny scenár. Niekedy stačí úsmev alebo pár viet a človek zrazu uniesie celý svet. Rodina je ďaleko, no stále ju mám. V spomienkach horí jej tichučký chrám. Ani kilometre nevymažú cit, keď srdce vie, kam sa má vždy vrátiť. Dvaja synovia, moja krv, môj čas. V každom ich kroku počujem vlastný hlas. Nie som dokonalý, nikdy som nebol, no vždy som veril, že láska má zmysel. A vo mne bývajú dvaja chlapi stále. Jeden chce tvoriť, druhý ležať v tráve. Jeden vraví, poď, sny čakajú tam. Druhý len zýva, zajtra to dám. Každý deň zvádzam ten úsmevný boj. Či ovládne ma pohodlie alebo vzdor. A možno práve v tom je celé čaro, že víťazstvo rastie z malých krokov. Ja kráčam ďalej cez doliny, níni vietor spieva, alebo hromy znejú v nich. Na bicykli, pešo pod nebom aj v daždi, život ma učí byť človekom navždy. Keď príde večer a stichne celý kraj, poďakujem za každý nový raj. Za synov, priateľov, rodinu, smiech, za každé ráno, čo mi dalo nový dých. Nech gitary burácajú, nech rytmus horí. V mojom vnútri sa nádej nikdy nestratí. Lebo aj keď bojujem sám proti sebe každý deň, stále verím, že život je ten najkrajší sen.